Takže Chickens lidi a ideme dneska hrať hide and seek. Poď. Kano, choď do arény. Aha, no, vidíme ťa. Takže tady je môj kamoš Kano. Dneska si ukážeme, jak správne hrať hide and seek. Lebo vždycky si myslia ľudia, že to je nejaká blbovina, ale keď uvidíte, že jak to je, tak uvidíte, že to není žiadna debilina. My si to dáme teraz na celú obrazovku. Tak. A ja mám vlastne texture pack. Ne. Fightful. Keď poviete, že nemám texture packy, že si mám dať default alebo nejaký iný texture pack, tak kľudne si to dám. Alebo urobím iný. A práve teraz sme sa stali Seekerom. Čo si ty? Seeker. No, také šťastie. Takže v tejto hre ide o to, že každý hráč sa zmení blok, iba jeden zostáva, že čo hľada a ten, kto ich nájde, a ten, čo ich hľada, sa volá Seeker a ten, čo vlastne niekoho nájde, tak ten ide tiež Seeker. Ježiš. Takže a vlastne vy musíte tie bloky zabiť, a oni sa ocitnú tady a vlastne oni potom... Hej, Minecraft Play, ja som ten nový Jukebox. Vieš, čo to je? Aha, Jukebox. Čo to? Jukebox. Ne, Jukebox, ale čo to je po slovensky, hej. To je hračinka. Takže v tejto... Budeme Seekerom, ja teda. Že? Ten si. Áno, to čo má? Vidíš, to ma bije blok. Ja mám ten nový Jukebox. Keby si sa pozrel do tých stanov, tak ma už máš. Čo? Keby si sa pozrel do tých tie vlnové stany, tak ma už máš. Tu je milión tých jukeboxov. Čo? Tu je milión tých jukeboxov. Ja vím, ale jeden z nich som ja. Takže to je taká hra, že? A že Seeker musí nich hľadať, ale ja to nevím dobre. Dá Seekera. Ježiš, vlastne... Oj, Čo? vieš, čo sú také tí... Ja vidím tvoju menovku, vieš, čo sú... Toto. Minecraft, vieš, čo sú také títo... Čo? Tí stánky také zeleno... Také plno, zeleno... Ja ťa hľadám v tých veľkých, víš? V tých veľkých stánkoch takých zeleno... bielých? Už ťa mám. Aha, tak teraz sme sa akurát respawnili na Seekera. No a... Oni nevidia z tvojho pohľadu, ríš, Kano. Čo? Oni ťa nevidia z tvojho pohľadu. Jo, zo Seeker. Jaj. Tak, a vlastne už sa iba jeden skrýva. Takže to Prišla je... jeden opäť jeden pre Kanadu. Ja som to pozeral, aj ty si to pozeral. Ne. Ja som nemal čas. On bude niekde tady, lebo tu je villager pet. Jaj, no. Ale to je toho skeletóna. Jaj. Ale skeleton nemôže hrať hide and seek. Ale on sa tak volá, tento debil. Ja. Na budúce zase budeme natáčať jak? Čo ešte? Na budúce možno budeme Annihilation.
Annihilation možno budeme, alebo neviem, lebo fakt som nad tým ešte nerozmýšľal, takže... Ale toto hra sa mi zdá pomerne, že zábavná. A vlastne táto hra je... No? Že toto. Čo by sme robili v minulom diele? Áno, ja možno Annihilation budeme hrať. Ale to je na 2 hodinky. Čo? To je na 2 hodiny. To nevadí. Keď tak ja sám by som to dohral, ale... Akože v pohode môže sa aj to, ale... Ja viem, no. Zase možno na budúci rok alebo v lete budeme natáčať z mojej kamery, že? Možno. A ja teraz by som sa rád stal, kde si? V jakej arene? 4? Tak ide som... Áno, si to aj ty. No takže, teraz sa staneme Hyderom, aby som vám ukázal, jak sa schováva. Hej, No. kde si? Ja som tu pred tebou. Yeah! Nevidím ťa, nejak sa to baglo. Pred tebou. Tu som teraz. Hej. Ty ma stále nevidíš? Ne, Pozri tu, pred tebou. nevidím. No vidíš? Že ja som povedal, že nevidím a ty, že no vidíš. Ale ty tu nejsi. Som, len ty ma nevidíš, som sa bagol asi. Ty čo si, aký blok? Ty, Čest? ja drevený. Takže stali sme sa dreveným blokom a vyzeráme jak toto. Ups, tak tady sa neschováme. Ups, už je tu. Vlastníker, ide po mne. Ja si bude sikerom. No, som sikerom. Takže Kano, náš priateľ, umrel. Pri veľkom boji s Rusmi, ktoré vyhralo Rusko. Fakt. A keď si budeme natáčať taký jeden server, tomu nikomu nedá. Jaký? Nejaký. Volá sa nejaký, tak je nejaký. Dneska áno, hajde. Videl si to? Čo? Ty si tam bola, ty si začal. Ty si siker? Ne, hajde. Ja som zabil jednoho síkra. Jaj, to debilím. Čo si tým Poď do tej kovadliny veľkej. Ty? Áno. A čo je tam všetko? Tak to som ja. To čo tam všetko je? Knižnica ja som. Oh my god. Tak ty budeš niekde doma. Ja? Čo si myslíš? Ja som ťa nepačul? Ježiš. Takže pre tento diel už končíme. A ja sa s vami lúčim a na budúce, takže čaute a na budúce.